Jo, zdravím, tu je Simona, vítáme vás do videa. Dneska si ideme, nebude to Brawl Stars, ale mám tu BMX-ku, som tu spoločne s Majom. Už sme jedno video s ním natáčali, a takže tam mám prilbu. Bezpečnosť je na prvom mieste a ideme na to. Za chvíľku vám ukážem kolobežku. Takže šup! Jo, takže toto je môj BMX-ka, jo. Takže kormán bola celá zlá, nedalo sa na nej jazdiť. Kormán je nová farba, nové sedania, nové gumy, nová prečas a nové pedále. Takže zavolám si môjho pomocníka, poď sem. Stav sa. Dobrý deň. On mi bude dneska držať telefon, bicykel a takú aj ľudia. Skúste si tipnúť do komentára asi, až to bude zapnuté, že čo to je. 3, 2, 1. Je to nálepka. Takáto pekná. bmxshop.sk. Dávam to do popisku videa. Najlepší shop na BMXky a takéto proste veci. Takže ľudia, toto pomocné trsto, toto si tu utrem, to lepšie držalo. Toto, prepáčte mi, trošku som padol, trem si to. Tuto to bude ukáž, to by to mohlo byť. No, trošku to bude ohnuté, však môže byť. Dobre, drž. Utrem si to, aby to držalo, že? Áno. Ale nezabudnite, bezpečnosť je na prvom mieste. Presne tak. Aby ste sa nezranili. Vidíte, nemám na kolena, tak už mám Hranice. krvneť. No. Som padol aj na bicykli, kolobežke a potom bude aj testy. Prší, na mňa kvapá. Takže ľudia, toto je ešte Majová kolobežka a možno bude... Poď, nejaký drift, poď, skok. Ale, počkaj, Bani ho. Počkajte, to nevyšlo. Dobre, bunny hop. Dobre, poďme natáčať naspäť. No, takže ľudia. Takže ľudia, mám tu kriček, ten si musím dať. Na posilnenie a energiu. Vitamín C. Vitamín C. Si to raz utrem. Tam necítilo. Pýtajte sa, prečo to nedám cez more, že to bude lepšie vidieť. Lebo toto je tenšie. No a to je hrubšie, presne tak. Trete. A dá to trošku sliny. To podľa mňa silno nie, to bude potom také... Potom to utrem. Do sucha. A drž. A to bude radšej. Natáčaj ho. Však natáčam. No takže ľudia. BMX-shop. Áno, najlepšia stránka na BMXky a takéto veci. Nám predávajú aj BMXky za 300 €, čo sa akože vyplatí. No, ja som to mal zadarmo. Dobre. To mi dal kamarát. No áno, lebo ty máš kamaráta a on ti to vybaví, ale to je taká... Tam predávajú za 300 € BMXky a to sú také CTM veci. Však, no. Dobre. No, aj to dole. To vyzerá To vyzerá brutálne dobre. Trošku si sadnem. Tie bubliny počujem. Ale samozrejme budú tam bubliny. Ako to je, ak si na každej nálepke. Na každej nálepke sú bubliny, nie? No. A keď to také presne nalepíte, tak aj tak sú tam bubliny.
No, lebo to A potom ešte bude unboxing. Možno bude unboxing. Niečo, to sa necháte prekvapiť. A potom To je prekvapenie. ešte si táto helma bude čierna. Našmerkujem si to a nafarbím. Bude čierna. Takže ľudia, ešte tam si dáme nálepku, to aj môžem prezerať tak, ale takto. Za to, že ste moji fanúšikovia, musíte dať like a odber. A tak. Tak. Ešte aby to držalo. Sice by sa to malo schnúť asi pol hodinu, aby to zalepilo, ale... No, podľa mňa to už je hneď zalepené. No, No, ale potom... Ale ľudia, keď si budete dávať nálepku, nikdy nejazdíte v daždi. Dáš to proste, uvoľní tú nálepku. oblohu a bude asi pršať hen tam. No, pozerajte sa. To sem príde. Tam bude pršať. Pozerajte sa. Takže musíme To sem príde. je. Alebo čaké to iba Aj obíde. tam je mrak. Ale čaké to iba obíde. To podľa mňa obíde iba. Takže Tam je ľudia, tiež mrak. takže prenechám kameru. Takže PMX Shop, zaostri sa PMX Shop. Dávam to do popisku videa. Dobre, sedanie samozrejme meká, ručky sú nové. Ukážeme sa nejaké drifty, že majú. No, presne tak. A že? No, takže ľudia, dáme strich a ideme na to. Ľudia, ideme drift. Ty vole, fantasticky. Takže ešte ideme raz. Takže pozerajte, ako sa preniesie. Pak. Ideme. Ľudia. Lenkáte. Dobre. Ľudia. Ešte ideme si nejaký skok. Ja moc skoky neviem. Takže tak. Keď náhodou spadne to. To zajistí poiska. Takže ma je dobre počuť. Áno je. Ideme. Nejaký skok. A keď spadne ešte to pôjde. No, čo? Takže ste videli. No, videli sme. Takže ľudia. Toto bude asi tak. Takže tak. To si to položím a na chvíľku sa vyhreme na druhú vec. Takže ľudia, mám tu kolobežku, samozrejme majovú, ja budem mať. No, neviem, či budem mať. To bude prekvapenie asi. Budeme skakať. Už som bol na kolobežke popršie. Pozri sa. Som sa tu torantal. No, Takže ľudia, ideme skakať. Takže ešte raz pripomínam bezpečnosť na prvom mieste. áno. Kolenáčky by ste Dávam ešte aj mali. varing. Takže tak. Takže pozerajte. A ešte chcem niečo povedať. Že prepáčte mi za tento zvuk. Tento zvuk. To robí brzda. Ja vám to ukážem. Počkaj. Tuto zadne sa mi Nie, pozerajte. Toto brzda robí, lebo není pozerajte utesnená. sa. Sem sa nahni. Pozeraj sa. Nie, foto. Ja? Nahni sa a pozerajte. No, lebo to tá brzda robí. Vidíte, že sa ako keby trase. Takže To- ľudia, som sa postavil No, aha. a idem na to. Toto bude asi bez cenzúr. Ešte sa bude nadávať. Možno tam cenzúry, tak to ide takto. Dávaj pozor na tie hrbole. To je hrozné. Takže nebude to moc isté. 3, 2, 1. Ale hlavne nespadni. Jedným prstom začal pred nás. A teraz ideme obidvoma. Takže pomocník, poď sem. Doja? Nie, pomocník. Čakaj. Toto si dám dole, to by som padla, aby som sa škodil, chod tam. A ideme pred dvoma. A ideme obidvoma. Vy ste pred mnou. A ja moc rýchlo neviem, takže dúfam, že ma počujete. Ak áno, tak to je dobré, ak nie, tak sa ospravedlním. Idem na to.
dole. Takže ste videli, že vám to dám raz. A ja idem na to. O, dobrý bunny hop. To bol bunny hop. No, že vlastne od zadného skočíš, že vlastne tak šikmo a potom dopadneš rovno na všetky dve. Začína robiť dýka. Ešte ideme. Teraz skúsim dať taký špeciálny trik, ktorý som videl od Tariho. Neviem kopírovať. No, radšej by som to neskúšal, lebo tady je už taký profesionálny, tak... To malo byť, že sa dvakrát... Tari zasa. To je niečo iné. A ešte raz, posledný krát skočím a idem na to. A teraz pôjdem rovno a zatočím sa. To je sonutý. Ešte raz. A tak posledný skok. Ľudia, ideme. Čakaj. Takže teraz. Takže toto bolo koniec videa. Tuto je kolobežka Majová. Postav si ho. Reprezentovať. Takže to asi koľko stala? Za 80. 80 €? No. Ešte. Ešte mám takú jednu červenú, to som dostal. To je Na od Lidlu. Áno, to som dostal na meniny a stála sa mi zdá, že 40 €, ako som to teraz povedal. Takže sú tu ako keby také vojenské. Máme šedá tyč, rajda, ako sa to hovorí, máme klasické. Toto ma mrzí, natáčať, no tú brzdu. Pobližšie, ich to vidia. No, lebo tá brzo sa trasie. Pozerajte. Nevidno to. Pardon. Počkaj. Ja to spravím, pozrite. Počkaj, mám to. Takže ste videli. No tá. Takže toto bol kolobežka Majová. No. Asi aj kolesa sú takéto trošku zošuchané. Kúpiť, veď Počkajte. Takže, toto ešte raz na to skopírujem. Nové plášte, som podal gumy, nové, ako sa to hovorí? No kormán nový. Kostra aj možno. No kostra, ale len kormán, toto bolo také isté. No aj Nové toto. Nová sedania. Toto bolo všetko nasprejované, toto ešte si musím asi dorobiť. To nemusíš, ja som... Nemusím. A ešte čo? Nové reťaze. Aj nové kolesa? No, však áno, vlastne áno. Nové pedáles. A áno, samozrejme, nová nálepka. Dávam to do popisku videa, BMX Shop. Môžete si tam kúpiť BMX-ku za 300 €, čo sa akože vyplatí. Ale lepšia cena je za 1 €. No ale to je zase taká pokazená. Áno, a toto bolo úplne zrajdované. Dávam tam ešte fotku, ako to vypadalo. A takže tak. Takže ľudia. Ešte ideme si dať skok. Jeden skok na každej. Takže strich. Super. A teraz ja. Takže udělajte skok. Taký mierný a môžeme skakať ako ne. Joj. To bol najvyšší skok. Ešte raz si ho dáme. A ešte raz. Posledný krát a úplne napínaš. Super.
dáme drift a jdeme na to. Ještě, takže udělám drift, budeme driftovat, pa. A to sa mne vydarilo, ešte ideme raz. Dobre. Ako na ľudí. Gotovo drift. Takže ľudia, zanechajte. Takže ľudia, zanechajte like, odber a zvonček. Dúfam, že sa vám video spáčilo túto s kolobežkou. Počkaj, nehyb sa vole. S kolobežkou, túto s bicyklom. Dúfam, že vidieť. S bicyklom a túto, akože samozrejme, s nálepkou. Takže vidieť. Takže zanechajte like, odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne video. Takže tak, pika. Takže čaute, pika, pú.